Samozrejme zabudol na DVD kábel a dnes vás vítam u nového videa z farmingu. Táto séria, to bude taká séria, táto séria sa bude volať Stará farma, proste Stará farma sa bude volať. Ako vidíte, toto som zdedil po svojom pradedovi, dedovi, ešte neviem, po pradedovi možno, lebo vidíte ten traktor, starší než môj, no proste starší, než môj dedo sa narodil, takže, no, takže Lizard, áno, to ani nepoznám, to nejaká stará značka. No proste vlečka, mi tu zanechali kosa, nejak bognutá a lopata, takže tak. Takže a máme iba 1 euro, aj to som našiel iba na zemi, takže my asi počkať. Tako sú, ja si nevedela, že na kose treba spustiť motor, ale ok, ako. Takže spustiť a my asi ideme kosiť, lebo nič iné nám neostáva. Pomoc, toto nie je dobré. Oh my god. No tak ja sa vám asi ozvem, keď to pokosím aspoň do polky. Pomoc, ja to už nedávam, proste, ja na to kašlem, proste vystúpujem z tejto tu kraksne, kašlem na to, naštartujem traktor. Bože môj, počujete ten rozbeh toho traktora? Ak nie, tak smola. No, šmola fakt veľká. Čo už, no. Budem musieť tu nakúpiť nové veci. Kde sa predáva táto neviem, počkať, tráva 39, obchodník sa zvížaty, no jo. Pozbieram najskôr toto tu, radšej vypnem motor, nech nežere benzín, lebo to je benzín alebo neviem, či je to diesel alebo benzín. No tak ber lopatu, tak. Ne, zle ten, bože. Vidíte, to je brané akoby nejaký objekt, ale pritom je to lopata, normálna lopata proste. Koľko má asi, ktorá má asi nekonečno litrov. A teraz to takto sem tam dávať. Takže sa vám asi ozvem, keď budem mať, aspoň keď to budem mať naložené celé. No ok, takže s lopatou som to viac než polku. Teraz to ideme proste vykydnúť, lebo je plná. A čakajte, ešte si tu vyznačím miesto. Obchodník sa zvížaty, tak a ideme tam. Toto bude asi nudná cesta, tak sa vám ozvem, keď tam budeme. No ok, takže už sme tu, ako môžete vidieť. Ešte vám takto ukážem pohľad spredu. Opa! OK. To niekde vykydneme. Čo jak? Ale počkať. No jo, tak, už sa to vysypáva. Jo, trošku divné, ale vysypáva sa to. To je hlavné. OK, trošku napravám kameru, OK. OK. Už zase nudná cesta domov, takže to sa vám ozve, keď budem doma. No ok, takže už sme doma. OK. No ok, takže už sme zahasili motor. My ideme si pre lopatu, presne, tá by mala byť presne, kde je tu, OK. Tu je lopata, 94 litrov, tak to rovno už tam naberem aj. Kurník. OK. Tak. 202 litrov, vtedy som mohol 201, to čo je? Nejak sa viac tam zmestí litrov, to hej. To video bude tak možno 8 minútové, 9 minútové. Neviem, krátke bude proste. Tak. Ešte samozrejme viac vecí pokosím, napríklad trávu, nejaké vyfarmím peniaze, aby som mal
takto také nudné to spravím za kamerou a potom už budeme riadne toto. Kúpim si nejaký proste kultivátor, toto skultivujeme a posadíme tu niečo. Možno. Ak nebudem mať ešte na to peniaze, tak v tom ďalšom dieli nejako ich získam. Takže tak. Takže OK. Je trošku divne, OK, takto. Tak. No za chvíľu to v podstate budem mať pobraté. OK. To je povynechávané, tak to som nenaschval, to trošku som kľavý a neviem sa trafiť, ako ma možno niektorí poznajú. Ak ma niektorí poznajú, ale tak dúfam, že veľmi nie. No OK, toto potom ešte pôjdem predať. Alebo viete čo? Ešte tu skosím niečo. Aby som už nemusel ísť s prázdnou vlečkou, tak to ešte skosím. Ak počujete, tak počujete, ako sa divne štartuje. Kým sa naštartuje, tak to trvá pár sekúnd. Takže tak. Takže OK, zahasil som motor. Dúfam, že a kosa tu. OK. Čo tu pípa? Neviem, ale OK. Takže ak ste videli, tak takto sa to kosí. Viem, divne sa to kosí, ale že úplne divne. Takže tak. Takže toto, aby ste videli, tak to spravím takto ako na kamere. Neviem, či aj to som na kamere robil, alebo nie. Asi nie. Tak to tu odkosím ešte na kamere. Alebo viete, čo to by bolo asi, alebo, no, neviem, odkosím tu proste. Tak. Aspoň túto ešte odkosím, aby som to mal potom plné. Aby som nemusel chodiť v podstate s prázdnou vlečkou. Bytočne si míňať benzín. A samozrejme z toho sme si zarobili nejakých 57 €. Takže za 1330 litrov sme si zarobili 57 € trávy. Za trávu, chápete to? To je ako málo proste. Viem, že tu povynechávam takto reál, tak proste to kosa je kosa, no. Takže tak. S kosou sa vždy povynechávajú nejaké časti. A hlavne, keď to robí taký kľavý ako ja, tak to už len to bož. S kosou som ešte nikdy v živote nerobil, samozrejme, lebo tak ešte by som si začal do nohy a to veľmi nechcem. Akože ja som raz stúpil na vidli a neprepichol som si nohu, ale napichol som si iba tak do stredu nohu, kámo, to bolelo strašne, ale nebolo mi nič, takže kurníka to normálne kašlem, ty vole. Hej, kos, proste kos. Viete, čo budem robiť ako v realite, proste ja budem sa iba tu točiť. Aha, to sa nedá, škoda. No v realite sa to musíte točiť s kosom. Sice aj tu je to tak, že sa točí v podstate, ale no je to úplne na nič. Vo farmingu kosa. Toho si radšej oný krovinorez mi mohol tu nechať pradedo, no síce vtedy ešte asi krovinorezi ani neboli. A toto je kosa taká ručne zložená, takže no. Dobre. Hej. Viete čo, to by už asi aj bolo dosť. Bože môj, teraz to takto je. Ježišimaria, to je úplne, že na nič. Ako môžete, takto to vyzerá, kam reálne v jednej ruke to drží. Pane Bože, veď, táto hra nie je normálna, proste reálne v jednej ruke aj to drží tak, že mu takedy levituje z tej ruky. Oh my god. Tu mu ani ruku nevidno pre istotu, takže tak. Nič, každopádne tak, tuto si zoberiem lopatu a keď pôjdeme zase k tomu onému, tak ja sa vám, alebo počkajte, asi ste ešte nevideli, ako sa to nakladá. Ak nie, tak tí, čo viete, to viete, ale možno po väčšine neviete, ako sa to nakladá. V podstate to iba takto na lopatu zoberiem. Tak. A
Tak. Naložím to teraz do vlečky. Tak. A to je celý ten proces, čo som robil. Akože nie je to dlho, nerobí sa to dlho, ale je to proste, no, je to proste divné, no, do lopaty to dávať. Ešte k tomu také veľké pole. Keďže to má celé veľké pole kosiť, tak ja neviem proste. To nepokosím, ani keby som neviem, čo mal proste. To není šanca. No pokosil by som, ale by možno toto video bolo tak, ja neviem, 300, by malo možno 2 hodiny, ja neviem. Proste, lebo to by mi strašne dlho trvalo, kým by som pokosil. A to určite nechcem, aby. No tak tých 8 minút, čo tu malo byť, bude nakoniec nejakých 11, 12, možno 13. Ale toto viete, čo pôjdem vykydnúť potom za kamerou. Veď vy potom uvidíte, aký som toto má, koľko som si zarobil z toho. Keď tak ja vám potom ešte tam dole proste do komentárov hodím túto mapu, ako sa volá, aby ste si chceli stiahnuť, hrať na tejto mape. Ešte tam dám aj, ako sa volá, tak. Kurník, nevysýpaj to do prdele, tam s tebou aj s tou lopatou. Ach jaj. Tak. Vidno, že ja som celý lopata. Lebo keď vidím, že ako mi to ide, tak je mi zle. OK, trošku si pobehneme, trošku zacvičíme tu, zašprintujme. Dúfam, že mi tá vlečka bude dosť na toto, lebo ak nie, tak ja neviem proste. Keď sa už to nechce potom zase ísť semka kvôli takému kúsku. Čo? Nerob, že už som to pozbieral celé. Aha, nie. Preto už som sa zľakol, že som to celé pozbieral. To som reku nemohol tak celé pozbierať. OK. Takže poberieme pekne. Dúfam, že som nič nevynechal. No jasné, že som vynechal. Ach jaj. Aj tu som vynechal s tou predošlou. Ajajaj. Ešte toľko trávy tu je. A poď, vidí na celé. Ne, nevyšlo. Iba na zem to vysypal. Oh my god. Tak viete čo? Tak. A proste ja tam pôjdem s lopatou. Mne sa to nechce tu behať. OK, takže ale ja toto asi pôjdem vykydnúť off screen. Alebo idem teraz, len nebudete vidieť ako tam idem, samozrejme keď budem pri tom. No OK, takže už sme tu. Ako môžete vidieť, už sme tu. Dúfam, aj dobre sme tu. Nedal som si ani waypoint teraz tam, že kam mám ísť. Tak. A syp. OK. Kde mám lopatu? Ne. Aha, dobre, tu je. Chcem sa zľakať, že mi padla po ceste. Tak a ešte. Hej. Dávaj sem lopatu. Naval sem tú lopatu. Až to tam vykydni. Plus 5 eur, no tak. 121 eur. OK. Z celého poľa by sme mali koľko? No, tak ja neviem, 600, možno 1000 eur. No nie 600 000, ale tak okolo 600 eur, 1000 eur by sme mali. Tak nejak. Takže tak. Ja sa vám ozvem, keď prídem na farmu. No OK, no takže už iba sem v podstate nacúvam. Tak. A som tu. No takže pre toto video by to bolo všetko. Vy nezabudnite dať odber, like a zvonček a my sa vidíme u ďalšieho videa. Takže zatiaľ čus.